se doprava, příklad, kterou potřebujete každý den, tak ta je hrozně drahá. Nič tu nie je ľahké, nič tu nie je zadarmo a všetko je drahé. Ale to neznamená, že sa tu nedá prebiť alebo nedá žiť. Poznám tu veľa ľudí, ktorí sa chytili veľmi dobre a teraz majú 50 000 ročne, libier samozrejme. A sú to väčšinou programátori, subári. Šťastie, praje odvážim, doslovne tak. Bývam pri rieke, mám pekné auto, s Katkou si chodíme každý víkend vonku a ďalšia... Ale my sme tiež šťastnejšie, by som asi povedala. Asi hej, lebo väčšina Slovákov potom. V tom asi tá výhoda je tá, že ja som robila asi 4 až 5 rokov som robila v centre, v meste, v kluboch, vo VIP. A v tom čase som spoznala veľa ľudí, ktorí sú promotéri alebo vlastníci klubov. Keďže ja sa vôbec nehambím ako na Slováci a mám tu hrozne veľa známych, tak sa dostaneme väčšinou však zadarmo. Ideme teraz do jazz clubu. Camden Town. Vidíte? Pýtajte sa ma, že čím je známy Camden Town. Camden Town je známy tým, že je to oblasť najlepšie cez víkend a v lete, kde sú markety. Predáva sa tam marihuana, predávajú sa tam magic mushrooms, hašiš, fajky, no proste sú tam pankáči, sú tam, kto ďalej, títo rasta, Jamajkanci, veštice. A všetko, čo sa týka špirituálnych vecí, nie? Proste všetko, čo nie je normálne, je v Camden Town. Ja mám zlú skúsenosť s taxíkom, a to bolo pred 8 rokmi. Išla som z diskotéky, išla som z diskotéky, z klubu a pred klubom stali taxíky. Ale tie nelegálne. Tie nelegálne. Nie čierne kaby. Čiže stále lepšie je objednať si ten čierny kap. Alebo potom kap cez normálny, kde majú office, minikap. Ktoré majú office, hej. Takže ja som si vlastne zobrala taxík spred klubu. No a okradli ma. A to bola tvoja chyba, lebo si išla do toho taxíka a to si nemala. To je pravda, lebo mala som si zobrať ten čierny kap, to je pravda. Ale zase potom som išla, stopila som si čierny kap a ten mi pomohol ma odniesť domov. No vidíš. Keď ja som odchádzal pred 5 rokmi, pripadalo mi, že proste na Slovensku nebola taká sloboda prejavu. Novinári si nemohli hovoriť, čo chceli. A hlavne pravdivo, čo chceli. Mal som zlé skúsenosti, mal som firmu na Slovensku a to sú moje zlé skúsenosti. Kvôli tomu som viac neodišiel a tá sloboda mi tam dozvolila. A celkovo sloboda rozmýšľania,
sloboda, rasizmus, nie je to rasizmus. Sme určite pre západný svet exotika, keďže sme boli zaknutí 40 rokov v komunizme, takže vlastne nás nestrátavali a zrazu nás je tu plno. Takže sme určitým druhom pre exotika, chcú sa s nami rozprávať, chcú sa s nami zoznávať, chcú poznať našu kultúru. Veľakrát ma prekvapia, čo všetko vedia o Slovensku, o sametovej revolúcii a o všetkom tom, čo sa u nás doma stalo. Pomaly viac ako ja niekedy. Takže jsme určitě pro ně zajímaví. Naše vláda prostě neumožňuje mladým lidem prostě se rozvíjet prostě a podporovat je v tom, v podnikání a vůbec. A když to tady jo, prostě. Angličani ty se baví teda úplně takovým stylem, že se dokážou tak jako vypít, opít, že to je prostě během hodiny jsou tak střískaný, že už pak s nimi není žádná zábava. V autobusoch hážu na vás hranolky, alebo obťažujú vás otváraním piva, že vás oblejú. Vyslovene taký bullying, ale nie, je to vyslovene ojedinele, stáva sa to, ale je to vyslovene ojedinele. Všetko je na kamerách, vedia ich potom chytiť. Začiatok policajného štátu, určite. Je to určite začiatok policajného štátu. A tie kamery sú naozaj všade sú koordinované z centier. A vlastne, keď v centre niečo uvidí, že sa niečo deje, tak tam vlastne prídu policajti a to vyriešia. Veľká chyba je to, čo robia Slováci, čo som ja nikdy nerobia, že oni tu prídu a napríklad 3 roky, 4 roky, 5 rokov, ako všetci tu oni, ešte aj Patrik, oni stále bývajú spolu. Stále bývajú Slováci spolu, stále sa spolu zgrupujú. Bývajú v jednom dome, chodia do českého pubu, chodia spolu vonku, majú frajerku zo Slovenska alebo Čiech. Oni sa vôbec nejak A tým pádom sa nenaučia ani po anglicky, nevedia dobre po anglicky. A stále budú tam, kde budú, lebo stále sú s tými ľuďmi a musia, keď sa chceš niekde dostať, tuto, musíš byť s ľuďmi z Anglicka aj z iných krajín, nielen s Slovákmi. Dievčatá to majú v Londýne ľahšie ako chlapci. Určite. Lebo dievčatá sa tak viac, neviem, proste... Dievčatá sú trošku priebojnejšie, asi som povedala. Sú priebojnejšie ako aj skôr si nájdú robotu, ako muži od nás, si myslím. Od nás chlapci to stále, im to trvá 5 rokov a stále sú tam, kde boli. Čo si myslím o mentalite našich dievčat? Mali by si viac veriť a hodiť svoju laťku trošku vyššie. Určite sú inteligentné a pekné dosť na to, aby si mohli dovoliť, čo chcú. Mňa vadí, akí sú u nás ľudia. Lebo keď prídem domov a vidím, akí sú všetci leniví, ako sa všetko sťažujú, ako ľudia sedia v obchodoch alebo aký je servis a nikto nechce robiť nič, ale všetci sa sťažujú. To je pravda. To mi ide na nervy. Nezarobili sme nič. Ale zase ja som veľa cestovala a asi potom poznám veľa ľudí, bo som stále niekde chodila. Tak my sme si za tie peniaze užili. My sme si proste užívali, áno. Vo veľkom. Takže tak. Keď som hľadala tento dom a som chodila po agentúrach a po vlastníkoch domu, tak sa ma všetci opýtali na to, či som z Poľska. A keď som sa opýtala prečo, tak mi povedali, že majú tú zlú reputáciu, čo sa toho týka, že hlavne chlapci, lebo všetci robia na stavbách a ich celoživotný zmysel tu je zarobiť peniaze. To znamená, že oni idú robiť na stavbu 10 hodín, potom sa prídu doma, sa najedia, kúpia si 50 pív a sa opijú. No, ale Slováci sme akože my máme lepšiu reputáciu, nie? My zase nie sme takí, že aj tu žijeme všetci 15 spolu, ale všetci si spolu pomáhajú a všetci sú ako jedna veľká rodina, no nie Katka? Tak si myslím. Rusko, tu v Londýne je 500 ruských milionárov, tu nevidíš Rusov, ktorí prídu akože také roboty, nie? Ja som to nestretla. Nevidíš Rusov robiť nejaké také roboty, oni buď sú doma, ale potom tu, čo vidíš Rusov, sú tí, ktorí majú peniaze a prišli tu kúpiť nehnuteľnosti a prišli tu robiť biznes. Could you show us another room? No, but you know, sometimes I found bags and they just take them off. London is great for opportunities, for you know, making some money, for trying to achieve something in your career, in your life, and it has great universities here as well. So, I mean, it's good for young people, but sometimes
something sad happens, like today I got my bag stolen, and it's really bad experience for me for past 2 years. So that's why I'm very sad today. But apart from this, London is great. I hope you enjoy it. Ама я, значит, раньше. We found our bags! А, значит, раньше. Yes! Посмотрим другого. Открывай. А что это за мусорка? Что это за мусорка? Не в кафе ли? Oh my god, this is horrible. How can I do this? Oh my god. Well, I mean, of course, But like, of course they That took guy, money. the bag, Look, they took all my credit cards and everything. but they left the card. Yeah, please, like with my mom and said how sad I am. Just really, I'm sorry, but this is fucking hell. How, oh, look, they opened everything. They were looking for money. Oh, fuck. It was some 50 quid, but you know, I also had some, you know, credit cards. Well, I stopped it already, but anyway. That's horrible. This is London, you see, you have to pay for everything. Being in London. And it's just like few steps from Oxford Street. That's horrible. We saw that he took my bag first, and then in 10 minutes he took bag of this girl. Usually such people, they put bag that they don't need in the rubbish bins. We found mine exactly in the rubbish bin. Yeah, but we didn't find another bag of my friend. But I hope just take that for you. We'll find it, I hope. My mom, she's a lawyer. It's really pity that she's not here. Marek je bodyguard. Marek je bodyguard. Nie, Marek však normálne. Marek robí pre jednu firmu, pre jeden sieť, proste to je obchod, ktoré predávajú diamanty. Áno, robím ochranu pre obchod s diamantom. Áno. Vigis tam má Lamborghinis a Ferraris a Vigis hrozne veľa spevákov a hercov. A dúfam, že si nejaká herečka všimne a potom si ho zoberie za muža. Už si ma dokonca aj všimli, ale ja nemám záujem. Ja by som sa rád vrátil, ale už len pomôcť druhým ľuďom, aby sa mali lepšie doma. Od té doby, co jsem přijela, tak už párkrát jsem chtěla se zbalit a jet zpátky domů. Není to tady, nejsem tady jako v nějakých růžových peřinkách, nebo jak tomu říct. Chtěla bych se podívat domů. Ale osám tu, pretože tu sa máme. Lebo tu si zarábia viac peniazy, preto. A tu má človek väčší potenciál, než dosiahnuť zatiaľ. Ten prvý rok je fakt ťažký, aby sa preboval, lebo je tu veľká konkurencia, to je pravda. Ale kto má veľkú vieru a silné predsavzatie, určite to dosiahne. Áno. A čo je dobré, že tu keď pracuješ a si usilovný, tak si ty peniaze zarobíš a niečo si bude. U nás, ja som skončila právnickú školu, u nás budeš chodiť do roboty, si usilovný a pracuješ a zarábaš 10 000 na mesiac. Toto je čajíček pre mojho milovaného. A nepozeraj na mňa. Áno, no, sa páči. asi tak. Čau. Bola to telka? No, tu je. Povedz niečo. Nie, však to je sranda. Počúvaj to. Počúvaj, ľudská. Choďte len do izby. Išla